Staňte sa súčasťou najočakávanejšej kulinárskej show tejto jesene. Flavor's so good. It's tasty. Nemusíte byť žiaden expert, nemusíte mať žiadne profesionálne skúsenosti. Stačí, ak máte iba jeden recept. A práve ten z vás môže spraviť skutočného boháča. Pripravte podľa vás to najlepšie jedlo a príďte ho dať ochutnať odbornej porote na jeden zo 4 castingov. Praha, Brno, Bratislava a Košice. Tí najlepší z vás dostanú tým profesionálov, ktorí vám pomôžu pripraviť váš recept vo veľkom. Look at those lemons, look at those gorgeous eggs. Tie najlepšie reklamné agentúry vám pomôžu vymyslieť ten správny názov, obal aj marketingovú kampaň pre vaše jedlo. You have no idea how exciting this is. A to nie je všetko. Celé Česko a Slovensko bude mať šancu kúpiť si a ochutnať váš jedinečný recept v supermarketoch. I like it. High five. Využite príležitosť, ktorá sa naskytne len raz za život. Ukážte svetu, čo vo vás je a odneste si domov výhru 50 000 eur.